6. október 2012. Gymnázium Juraja Fandliho. Deň otvorených dverí 6.10.2012. Prosíme, sedí iba doma, prídi pozrieť sa na nás. Hej, deň otvorených dverí GF. Bohatý program, to napíš všetky SMS. Je to v sobotu od 10. až do 6. večer. GF má talent, nechá aspoň na chvíľku pečeň. Veď treba podporovať a reprezentovať školu. Zabudú na úlohy, ukázať talent, poďme spolu. Zabudú na fyziku, matiku, funkcie. Tento deň bude výsledok školskej rekonštrukcie. Tak poď, zober kamarátov, privítať hostí. Neprídeš, tak sa na teba riaditeľ zlosti. Študenti predvedú umenie, nech sa nehanbí mesto. Riadnu dávku hip-hopu predvedú poker a resport. Veď kýplaci sú top, vedia viac nielen piť. Ukázať svoj talent, no a iným oči rozlepiť. DOD